Kintaro. Poď si odfoďme doma do kruhu. Áno. To je moja stavka, toto sa mi páči. Tak, tak to je moja. Ja som veľmi spokojný, toto je veľmi dobré entertainment na zemi, deť na nedelu. Hej, hej. Počak kostol. Takže ideme na 5. Nezvládne to úplne, hej? Takže zdávaš, teda, hej? Dobro. Bude odveta určite. Bude odveta? Tak to sa mi vôbec nerozpadne. Tak koľko stlačil? Stlačil takto, tak vyperuješ. A takže sa mi to nerozpadáva. Nikdy, no. Aj to. Alebo ty si koľko, prídeš tomu, že